Ja vás pozdravujem, priatelia, z môjho obľúbeného miesta, kam chodievam dobíjať svoje baterky. Zvyčajne točievam video pozvánky na koncerty, ale tentokrát spravím výnimku a touto cestou vás pozývam na besedu, a nelen jednu, ale zrovna dve knižné besedy. Prvá v Ostrave, 16. už tento štvrtok sa zídeme v novej reštaurácii s názvom Hakuna Matata. To je môj obľúbený svahilský výraz. Tam prebehne moja knižná beseda ku knihe Proměna. Bude tam úžasné raw food, občerstvenie, navodíme si príjemnú atmosféru a spoločne sa ponoríme do hlbín rozličných tém, ktoré vás budú zaujímať, ktorí sa zúčastníte. A druhá beseda pražská 19. června, už v nedeľu, na mieste, ktoré sa nazýva Malostránska beseda o 19. hodine, a touto pražskou pravdepodobne zakončíme jarnú sezónu knižných besied a po nej sa už budem naplno sústrediť na môj nový album, ktorý práve pripravujem a ktorý by mal uzrieť svetlo sveta na záver roka 2016. Takže ešte raz si to zrekapitulujeme. Ostrava 16. 19. hodine v Hakuna Matata a Praha v nedeľu 19. 19. hodine v Malostránskej besede. Teším sa na vás, prinesiem aj knížky Proměna, CDčka, trička a prebereme rozličné témy, ktoré vás zaujímajú. Srdečne vás pozývam touto cestou a už sa mi točí hlava, musím skončiť. Lúčim sa s vami, vidíme sa už tento týždeň.